Prajeme si krásny deň. Máme 11. mája, najkrajší deň nášho života. Posledné dni registrujem, že sa niečo mení. Niečo významné. Možno ste to postrehli, že nás tak nejak ten Pán Boh upratuje do pokory, do prijatia, do toho, že všetko je inak, ako predpokladáme. Základné istoty sa nám nabúravajú. To, čo doteraz fungovalo, prestáva fungovať. A jediná istota je zmena a prijať tú zmenu. Učím sa to tiež. Tela nám fungujú úplne inak. A deje sa to veľmi intenzívne posledné týždne. Dneska som to už uchopiť aj tou pravou hemisférou, teda ľavou, logickou, aj možno trošku doslov. Tak poďme sa pozrieť na tú numerológiu dnešného dňa. Dnes sme dostali z tej jedenástky božskú spravodlivosť a intuíciu, to máme darom, aby sme sa cez krásu, lásku, harmóniu, spojenie preštrikovali k transformácii, trvalej zmene. Ukotvenej do hmoty. Štvorka to je mužská energia a energia systému a disciplíny. Tá jedenástka znamená tiež neutralitu. Neodsudzovať, neposudzovať. Schopnosť prijať veci také, aké sú. A to je dnešná lekcia. Toto máme dneska robiť. No a spájať sa s tými, koho máme radi a požiadať o pomoc. Či už nebeských pomocníkov alebo živých ľudí, živých anielov. Požiadaj o pomoc, keď potrebuješ pomoc. A buď ti bude pomôžené, alebo príjmi to, že bude tá pomoc odmietnutá. Každopádne sú to naozaj lekcie pokory, ktoré teraz zvládame. Včetne mňa. Tak užívajme krásny deň.